E kasha hinduito nekbareder foros André Slováčiko. Bučel berž a daj živeno Roma. Ob hurikani ben le kašakre romengehim barvalo. Fursles pandle le forutune živipnaha. Savoro zachudľa Andro Beršiek ezeros eňavardeš Čepánč. O forutono governmentos kašate príľa uznesenie numeris pendate pánč. Sa zodá koncepcia palo bešiben, prekalo manuša save napotineno khera, save nánekajte bešel, te save nadžanente živel. Sa zodá papíry, saveha úlia a dadive sutno luník eňa. Nekbareder getos Andro Slováčiko. O uznesenie numeris pendate pánč podirindia o šerutnole foroske savosas akor o Rudolf Schuster. Andro eňavarde šengere berša predhode pro luník eňa butere romen andalo foros. A dádive ade nadživendu jezera Manuša sar kamenas no buter sar šov ezera. Amena daj beša z ozačiatku tranda berš. So amen chud kerdza malak hera. Apsolutnie niko na riešenie, ale apsolutne sú sopecká dekerel. Beșaza de trin rodini. Trin familii, Andrei, Trin stolik familii, bovokher. ha. Andrei, jek familia keci dženehi? Dežďane. Andrei, tu mari familia. A jek ketane savore keci sa nandrukher? Trandađane. 30 ľudí bývame. O starosta Peské Ada neriešil nič. A on by mal podľa všetko byť zodpovedný za to. Sa nás probitovite púčal hoj soker na tu menca durede. Sama zaj sme telefon na Indiam, absolútne nám dali žiadnu odpoveď, že kde budeme riešení. A kanake počitinen. E bouri manke kerel pro koda so kera teleci keren. 2500 džal opozadočne u kanake Kalataršelel, ka on rakine na kurul. Ako, čo neste? Čo neste maj? Esta ochto ezera počínas. Sa do jednačeme. Koľko vyplatíte byt? 2300 korún. Za tú jednu izbu? Za jednu izbu, áno. Vy ste tiež v tom programe, ktorý robí teda Inštitúte osobitného príjemcu cez magistrát, že vám trhajú? Áno. Však tu mám doklady z toho, koľko platím od začiatku a bývame tu už 30 rokov. Málo ktorí ľudia neplatia. Ja predovšetkým nemám z čoho platiť, pretože ja dostávam, som predčlená rodina a dostávam 220 eur. Koľko máte nájomné? Koľko vám oni dávajú, aby ste platili? Ja nemám vlastne s magistrátom dohodu, pretože ja nedostávam akože príspevok na bývanie. Ona me naštitove pre ulicu papíra sa amende, sa kočkom, dojek imalo, slobodno. Tu men počína do daker pro magistrát, on tu me getele ceten. Dojek, točave, čaj sa dojek, teka da Europa, načame. Oja me naštičivel avri pre ulica, bohe, amen šajđa zavri pre ulica, ale vašo tranda beršo love tele mi tobe su ameno kera čukare spočina. My sme tu riešení ako obyvateľia, hej, lenže oni pýtali od nás 4000 korún za nájomnú zmluvu. Prečo? To bol nejaký dlh, čo ste mali vyrovnať, alebo čo to bola tá suma? My aj doteraz placáme aj pozadočný dlh, aj normálne mesačný. Koľko ste mali dlh pred 4 rokmi, keď ste začali platiť? Asi tých 90 000 korún. A teraz máte koľko? Neviem, lebo možno na taký papier doklad asi nedáva prevádzkárka, lebo z Bieleho domu. To znamená, že vôbec neviete, aký dlh je teraz? Nie. Okher Andre Savo nakrucinahas reportáža Marnáne. O Manuša Adaris na naštile leha. Okher náčelas mar pro čáčutné fundamenty. Mušendele steč štivel téle. O Manuša chudlele forostar aver bešiben. Kaj avret her sar pro unik eňa. Avke odašaj el, tele Manušenca save bešem pre podjavorinska. Biodá kaj penen, hoj teodoj náne láče fundamenty. Statika. Najväčší problém nám robí práve ten schodok veľký vo vode. Ako som spomenul, zhruba 201 000 eur za prvých 9 mesiacov bola spotreba, ale bolo vybraných len 72 000, alebo zaplatených len 72 000, čo je zhruba niečo vyše 30%, alebo zhruba 35% na platobná disciplína.
O systemos palo potini benlek herenge hino zathodo aavke, kai theteo manusha potinen, the gindinen kai potinen vašo bešiben, čáčutnes potinkeren čao kamibena. Le kamimnen dar, Andresave živen pes aavke sar nadel te dochuda lavri. Čo týka nájomné, to je vymerané na to, aby sa udržiavacie náklady mohli, aby sa vytvorili rezervy na udržiavanie týchto domov, spoločných priestorov a ďalších náležitostí, ktoré sú súčasťou bytu, ako sú kuchynské linky a aj sociálne zariadenia, ako ste povedali, kúpeľne. Tieto majú svoju nejakú životnosť. Čiže keď neplatia ani vodu v plnej výške, tak na nájom je nula, lebo berieme poradie z toho, čo zaplatia. Najprv vodu a potom na nájomné. Keďže ani vodu nezaplatia v plnej výške, tak na tej udržiavacie veci nedostane ani cent. Mesto Košice nemá dostatok možností ani sociálnych bytov, aby mohlo nejakým masívnym spôsobom riešiť situáciu obyvateľov mestskej časti Luník 9. V každom prípade nejaké základné nástroje existujú. Ľudia, ktorí by chceli odtiaľ odísť, môžu samozrejme požiadať o pridelenie sociálneho bytu v inej časti mesta. Tých sociálnych bytov vzhľadom na to, že ich je málo, aj v minulosti sme poskytli naozaj len v niekoľkých prípadoch, ale mesto plánuje výstavbu nových sociálnych bytov aj v iných častiach, nielen na Luníku 9. Ľudia, ktorí žili, teda obyvateľia bytov na Hrebendovej 2 a 4, boli presťahovaní do iných náhradných bytov. Avšak viem, že mali byť vysťahovaní, keďže sú neplatiči a nemali platné nájomné zmluvy. Budú i nejaké súdne procesy s týmito nájomníkmi, alebo majú nárok tam zostať v tých náhradných ubytovaniach? Mesto bolo ústretové v tom, že keďže je tzv. Zima, tak samozrejme poskytlo, lebo blíži sa zima, poskytlo toto ubytovanie. Nájomné zmluvy majú zatiaľ platné do konca roka. Pokiaľ si budú plniť tieto veci, zase mesto môže rozhodnúť, či staré dlhy odpustia, alebo bude vymáhať súdnou cestou. A pokiaľ by po skončení platnosti tejto nájomnej zmluvy neopustili dobrovoľne byty, tak budeme podávať žaloby v zmysle zákona na vypratanie. Luník Eňana neprokále zathodo Romano Táboris, hinles peskero taneckero governmentos. Prokále zathode Romane Tábora, hinandre kaša dešu štár. Oromaudoj živen bio páni, te elektrika. Jek aj set hanendar hinteo nižné kapusníky. Bio naláčo tam pro GVPen ade marmu leduj čavore. Avren o buťakero úrados iľa le dajenget he datenget he thodjalen andru čavorikanek hera. Inžinierka Blanka Berkijová, kerel imar budvrámale manušenca, savenhin sociálne páry penat he save živen pro ágor. Kerel sar projektovo koordinátorka Andro Centros palo komunitno rosthoviben kašate. Kadá Centros kerďa prieskumos Andro nižné kapusníky, kajte džanen co savoro kampel te kerel, te sarodá te kerel. Zaujímavým zistením bolo pre mňa to, že voľakedy vlastne to bola pôvodne záhradkárska lokalita a že práve Železnice Slovenskej republiky poskytli svojim zamestnancom tieto záhradky na užívanie, ale časom sa títo záhradkári vlastne chceli toho zbavovať a začali svoje záhradky vlastne predávať týmto Romom, týmto obyvateľom. Ale v žiadnych dokumentoch ani v žiadnej komunikácii sa neobjavila zmienka o tom, že kto je ešte stále vlastníkom tej záhradkárskej lokality, čie je to vlastne územie. Znamená to, že títo Romovia alebo ľudia, ktorí žijú v nižných kapusníkoch, tak oni si vlastne tie záhradky kúpili od niekoho? Áno, kúpili, alebo dokonca sú ľudia a rodiny, ktoré platia pôvodným majiteľom nájomné vo výške zhruba 30 až 35 eur a majú na to aj oficiálny papier. Vlastne zmluvu medzi
prenajímateľom a medzi nájomcom. Údaje, ktoré nás zaujímali, boli aj o tom, že koľko tých obyvateľov, ktorí tam dnes sú z iných mestských častí. Boli to hlavne mestská časť Západ, ale aj sídlisko Ťahanovce, samozrejme aj z mestskej časti Sever. A dosť nás prekvapilo, že tam bolo pomerne veľa ľudí aj z Košíc a okolia, aj z Trebišovského kraja, ale dokonca aj zo stredného Slovenska, kde niektoré rodiny pochádzali až z Kremnice. To znamená, že tam v prvom rade bola riešená otázka nelegálneho bývania. To znamená, že prečo vôbec tento problém vznikol, prečo sa tam tie chatrče postavili a kto by za to mohol byť zodpovedný. Pretože problémom pri tých nelegálnych osídleniach je presne tá otázka, že je to územie nikoho a de facto neexistuje subjekt, ktorý by ten daný problém mohol riešiť. Kadát Hano Kasakere Manuša Prinjaren Sar Demeter, Teadaj Jiveno Roma, vai Trinšel Lendar Bešenandro sociálne kerale foroskere, okla vai Dúšel Manuša Bešenandro chatrči sa vepeske ačade pro kálec pašobytovky. No, mi hablo más de Tebešel rok 96. Ta 89. mandine je kadaker. Kaja sa zodaker. Ta oke Petrojka. A soske tu mendari leuker. Bo nas slemanje doplatki, a pendo je mi oker bikendjom. U dine mangandro keravrin. U mea kanake mušinjom tave lečavinca, onda budja te bešar. Та има 10 роки сама не буде Личавинца. A sarpezade do chudľa nám trebudia. Та нас зманкайте джал. Иом ромес, нас зманкайте джал. Нане манкер нич. Сум чорикания, сопеске пале социалка до кердя муловори склади нахас, по церпинjam, та палда песке цинjam дески, шпарета са, hoj peske, aspomari su teki različavinca. Tu me bikendja, no da kervajna. Na. Na saroda korsa svoj pende hoj bikendja. Ona ke tvrdine nas te pro adajo Roma sarod gejom, hoj bikendjom oker. No avke manane nica vi šanca. Prevat karka man sa na kamelani te diskorinel, na kamel man te dal nič pende, hoj majna sve ste vi ste inkelo, no ka majna te dal. Kaj? Kajđa na sarada Te me burinena. adaj mam intervali popit, ka majna te dal. Sarade Jiveno Roma. Sarade, Šarinada. da sabijednija de dživen. Nane nikaz niđa daj. Hino da čačo kaj čorkeren, fetinkeren, sarogađeva keren paloromadaj. Ade na fetine nič, ani na drogine nič. U te amenkamente tvoje pe devjatka da si ke unamenge očavete fetine, lebo de in sa fetoša. Ade, hvala Bohu, na fetine, na pijen cigariki 12-11 ročne, a me na kamazane kaj su postređu, ja maričavete adate keren. A kornale čačo kaj pirkeren, temare legađen, čorkeren Roma. Na, na ne ada niđade. Amen sam kade prekopa, amen bez ikera savore. Ade беше najseso, ima беше над 10 роки. Tate sarheme me ima bešavade skoro 11 roki. Keď si čavore tu menhinade? Ade hinman tapazmanane čajek, ale trin mangi беше nadimik. Si mahinle robnja lingere rodini. Paš tu mente Andre kaj se kerora. He, Andrej se bešin. Andre paluni vrama pes palo Demeter kašate bud vakerel. O Manuša sa vengere hine obhuva, te presavesle ačade varesave chatrčika aj bešeno Roma, kamen hoj odáriste odžan. Tú pôdu vlastne vlastníci chceli dostať aj skôr. Samozrejme, tam je problém aj tým, že po prevrate vlastne prešla pôda, keďže vlastne bola vyvlastnená na výstavbu sídliska a nastal inštitút vlastne navracania pôdy, reštitúcie. A vlastne týmto ľuďom de facto nebola vlastne vrátená pôda ani protokolárne, ani nejak geometricky, aby sa vlastne zamerala. Čiže v roku 2007 na jar sme podali požiadavku na prokuratúru, aby vlastne nám vydala stanovisko, čo môžeme s týmto robiť. Vlastne samotní vlastníci sa obratili na mňa ako na starostu, prípadne aj na
nášho právneho zástupcu a vlastne, aby sa mohli domôcť svojich práv a vlastne, aby tieto pozemky mohli užívať tak, ako to bolo vlastne pred novembrom 89. Maškaro Manuša Savengere hine od Hana pro Demeter, te Roma bárol o naláčipen. Pro Manušengeros Gélipen sa vo ogáveskero governmentos vicindia pro Ágor lečoneske novemberis, sle načao choľar de Manuša save bešenandro gav, no teo Manuša palo forutuno governmentos, o Manuša palo úrados le splnomocnencevskero palo Roma Andres Slováčiko, teo konatelis palo bytovo podnikos. Ovodoj pendia, kaj keren te nažuže búťa kanadžal palo bešiben le Romengero, save živen Andro Kašakere Romane Gety. Mali sme tam 100 domov, moje muševi ste zúradiť. Ja chcela tam dom postaviť. Nedali nám. Cez médiá sme vyhlásili tzv. Vodný režim. Neviem, či ste počuli, čo to je. Vymyslel som ho asi preto, aby sme obmedzili zdroje preto, aby mali dôvod minimálne niektorí odísť, aby mali menší objem vody. Pokiaľ oni tam budú mať zdroje, nejakým spôsobom neodídu. Ak ich necháte s prebačením vysmednúť, tak budú rozmýšľať. To je jedna možnosť, čo môže bytový podnik urobiť. Môže obmedziť prístup vody v rámci určitých noriem. Nemôžeme úplne zavrieť, takže končím, ale toľko zopakujem. Takisto sa budem snažiť vyháňať ich a nie držať ich tu na tejto lokalite, lebo tiež som to čítal. Letaneha Demeter pec pundraďatého púčibem palothan Golianova. TKD sa zvarekaná Romano Getos, žive nás adevaj trinšel tependa Manuša. Golianova bola trošku taký falš na nich použitý, že pôjdu preč a vrátia sa v vozovkách. To bola taká finta, aby si dostali preč. Samozrejme, potom sa rozhodnutie zmenilo a išli tam vlastne zamestnanci mestských podnikov. Primátor mesta sa v žiadnom prípade nestotožňuje s výrokmi riaditeľa bytového podniku mesta Košice. Momentálne prebieha analýza týchto výrokov, takže definitívne stanovisko primátor poskytne až po tejto analýze. Oda so pendia Andral o kolate lispalo bytovo podnikos sa spro Manušengeros Gélipen Androga v Ťahanovce. Leskere lava palis marsle sikra áver. Mali stanovené podmienky, za ktorých sa môžu vrátiť. To znamená odpracovať si časť dlhu a aj časť dlhu zaplatiť. Ani jeden z týchto pôvodných nájomcov alebo obyvateľov nesplnili tieto podmienky. Kde boli títo ľudia presťahovaní? Čo mi je známe, tak väčšina na Luníku 9, keď nie všetci dokonca. Niektorí myslím, že už aj odišli mimo Košic sami. Džana spalodá, kaj buteder familii dochudle ola manga vypena sa velenget hodiau foros, kaj šajpale Džan Andro Peškere prikerdek hera. Tetehin pro achaliben sarpeske oda ačaďou foros prekalo Roma Katare Golianova oda nasa zláčo. Pokiaľ niekto, kto odpracuje pomerne veľa práce na výstavbe nejakého bytu, potom ten byt nedostane, pretože ho dostane niekto úplne iný. Prípadne možno ani vôbec nie Rómovia. Ako sme sa dozvedeli, že to bolo v prípade Golianovej ulice, kde Rómovia pracovali na rekonštrukcii bytov, ktoré mali potom dostať ako nájomné byty. Ale v konečnom dôsledku do týchto vynovených bytov, na ktorých pracovali Rómovia, magistrát nasťahoval vodičov mestskej hromadnej dopravy. Tak aj toto je prejavom toho, že ľudia nemôžu mať dôveru v ten systém. Je to neférové, pretože ľudia, ktorí sa na tej rekonštrukcii podielali, do toho investovali svoju energiu, pretože dúfali, že to bude ich bývanie v konečnom dôsledku. Tu na to neboli tí Rómovia, ktorí nedržali slovo, ktorí boli nespoľahliví, ale bola to tá samospráva. V každom prípade treba povedať, že pokiaľ ide o obyvateľov Golianovej ulice, tam ten zámer bol na začiatku celkom jasný a mesto k zmene toho zámeru a k zmene rozhodnutia, že sa tam už nebudú môcť vrátiť pôvodní obyvateľia, dospelo len preto, že nevyhnutne potrebovalo byty pre pracovníkov dopravného podniku mesta Košice. O Luník Eňa a dádive dičol džungáles. Leskerok herutunov fondos náne ikerdo. Teva šodá kaj buter manuša save adaj bešen nakamente likerel o tankaj bešen šukáres. Pro anglune preuštaribena save ande adadive sutno Luník Eňa odekaj hino pes bisterdia. O foros mušindia te priačel keodá kaj bijalo naláče čačutné fundamenty ščiďate le buter bytovky. Vare save manušen predhode andro imár teávke perdek hera prekadát han.
Buterle romendar marte odgele te jivelvarekai avretherla kašata. Pokiaľ ide o budúcnosť Luníka 9, mesto pripravilo v rámci lokálnej stratégie komplexného prístupu 5 projektov, v ktorých žiada podporu z úradu vlády, konkrétne z úradu splnomocnenca vlády pre rómsku komunitu. 5 projektov, ktorých zameranie je orientované jednak na zlepšenie vzdelania, dochádzky, kvality toho vzdelania, ale samozrejme aj zlepšenie životných podmienok a ďalších vecí, ktoré súvisia vlastne so životom obyvateľov Luníka 9. To ťažisko, o ktorom je podstatné hovoriť, spočíva v tom, že mesto nevníma ako reálne poskytovať sociálne byty, ktoré sa budú opäť nejakým rýchlym spôsobom znehodnocovať a budeme hľadať ďalšie a ďalšie a ďalšie byty. Mesto sa chce zamerať na to, aby občania a obyvateľia takejto lokality boli vzdelaní, aby sa vzdelávali a aby vedeli užívať ten majetok a zároveň ho chrániť a starať sa o neho. Som presvedčený, že pokiaľ bývanie má plniť funkciu naozaj zlepšenia kvality života ľudí a zlepšenia kvality rómsko-nerómskeho spolunažívania, je absolútne nevyhnutné, aby iniciatívy zamerané na bývanie sa nesústreďovali na ľudí podľa ich etnicity. Pokiaľ sa postaví bývanie iba pre Rómov, vznikne nové geto, v ktorom možno ľudia budú istú dobu žiť v technicky kvalitnejších bytoch, ale neprinesie tú sociálnu zmenu. Je potrebné, aby sa byty stavali aj pre Rómov, aj nepre Rómov spolu. Adádive sako Janel kaj nekfeder avrikeri ben kale páripnaske hinte ačavkerel le romenge kera maškaro gáže. Čáčutní politika sas pro Roma le beršestar jek ezeros eňašel eňavardešte ochto kerdi ávke kaj pes ačaven romane gety. Lengero ačaviben sas potindo tele lovendar katare Europakeri unia. Te ačavel kadi getoizácia pašo systémos sarkerel Európa našti do chudas. Jek košaj odá sikra čerinel hineo gaveskere te forutune governmenti. Nole romengere páripena mušnena ste kamel tekerel avri ávke, sar teo páripena savehin avre manušen. Kašani dujtu nekbareder foroz Andre Slováčiko. Oroma sládaj furt. Angoda bešena z Andru maškarle foroske. Ale revolúcia len predchúbker de preséra. Dičou kajle nadaj na kamen. Sophenen, užave namen kaj sejrin šági.